Takže ahojte, ja som Rochelle a toto je naše spravodajstvo Monster High. Ako viete, vybrali ma do spravodajstva Monster High, lebo som bola na takom konkurze, kde ma proste vybrali. Takže dneska sa tu stretneme s jednou žiačkou zo školy. Takže, ale prvo vám poviem predpoveď počasia. Takže predpoveď počasia dneska mám. V útorok bude oblačno a bude sa mrholiť ako nikdy predtým. Na Monster High škole budú lítať motýlky a všetko možné, preto mám aj dneska taký motýlky. A dneska ešte na Monster High škole bude silný dážď. A keď sa takto pozriem hore, tak vidím, že už prší. Tak dobre, takže privítajte našu žiačku Venušu. Ahojte. Ahojte, ja som Venuš. Ahoj, Venuš. Ahoj. Tak, Venuš. Čo znamená V-I-M? No, to, keď som si to vyhľadala na internete, to znamená fotografická. Aspoň myslím, lebo všetky videá tam boli o fotkách, takže ja som fotografická, chodím na fotografický kroužek. A niečo ste ma tu chceli opýtať. Áno. Takže koľko máš rokov, Rochelle? Vlastne to som ja, Rochelle. Takže koľko máš rokov, Venuš? No, počkať. 15. Aha, Venuš. Takže 15. Koľkého si sa narodila? Teraz aktuálne neviem. Dobre. A ako sa voláš? Venuš. Dobre. Tak, ďalšie otázky? No, už vlastne nemáme. Takže tu počkajte. Tu budeme ešte stále. Áno? To je ten týmto. Dobre. Tak. Že Venuš netlačte. Dobre. Počkajte, aby si sa to vyložil. Takže, dneska tu máme tohoto hostia, Venušu. Takže, Venuša, povieš nám niečo o sebe? Áno, mám rada rastliny. Volám sa Venuša. Mám rada zelenú a to už by bolo asi všetko. Dobre, Venuša. Aké máš domáce zvieratko? No, domáce zvieratko mám mesožravú rastlinu. Dobre. Takže toto bolo asi dneska z nášho spravodajstva všetko, lebo už nám vyprchá čas, takže ahojte a na budúce. Takže ahoj. Ahoj. Tak na budúce.